summit, ktorý skončil minulú sobotu, teda pred dvomi dňami v Bruseli, kde sa stretli všetci šéfovia členských krajín, priniesol dve veci. Poprvé, v otázke utečencov sa ukázalo, že dohoda je naďalej v nedohľadne, riešenie, európske riešenie rovnako Európska únia v tejto oblasti zlyháva. Napriek veľkým očakávaniam lídri nedokázali nič konkrétne k utečencom dohodnúť. Druhá vec je referendum o vystúpení Veľkej Británie z Európskej únie, ktoré bude 23. júna tohto roku, čiže približne o 4 mesiace, a ktorému predchádzalo veľké vyjednávanie až teatrálne medzi Davidom Cameronom, britským premiérom, a ostatnými členmi Európskej únie. A jedna z viacerých vecí, ktorá bola dohodnutá, je, že európska integrácia nie je nevyhnutná, alebo pokračujúca integrácia nie je nevyhnutnou podmienkou a nevyhnutným predpokladom pre ďalšie fungovanie Európskej únie. Toto pokladáme za mimoriadne závažný záver, pretože už dlhodobo vravíme, že Brusel by mal čas kompetencií vrátiť členským krajinám, a toto je práve ten krok, ktorý ten návrat kompetencií podporí.